Ahojte, tetičky, tak ja sa vám opäť hlásim po mesiaci a dnes vám prečítam z takej knižky, že Tajný život v lese od Branislavy Hronskej a Alžbety Kováčovej. Takto vyzerá knižočka. A rozprávka sa volá Čo robia zvieratka v lese. Ráno sa prebudím a najradšej by som opäť vyskočil na rovné nohy a letel do škôlky. V tom mi však napadne, že naša škôlka je zničená. No i tak musím vstať, umyť sa a naraňajkovať. Mama už tiež vstala a chystá mi niečo chutné do zobáčika. Dobré ráno, pozdravím a zobnem si zo pár orieškov. Čo budem dnes robiť? Pôjdeš do škôlky, oznamuje mi mama. Pani učiteľka mi včera odkázala, že dnes sa už môžete vrátiť. Jupi, konečne budem so svojimi kamarátmi. Rýchlo s obákom pozbieram posledné oriešky a môžem sa vydať na cestu. Letíme našim lesom a míňame susedov. Všetkých pekne pozdravím a pán ďateľ sa o chvíľu vydá do práce. Je lesný lekár, lieči stromy. A pani zajačica hreší svoje deti, lebo sa im ešte pred odchodom do škôlky podarilo zašpiniť si kožušky. Už sme takmer na mieste. Najväčší neporiadok zmizol. Polamané konáre nahradili nové a králičie nory majú svoje vchody opäť priechodné. Okrem pani učiteľky Sovy a mojich kamarátov je tu však ešte niekto. Dobré ráno všetkým, prehovorí k nám pani učiteľka. Ako vidíte, snažíme sa dať škôlku do pôvodného stavu. Čo najrýchlejšie. Naši priatelia chrobáčiky sa ponúkli, že nám s tým pomôžu. Deti tu už dnes môžu zostať. Ja vám poviem, že v predchádzajúcej kapitole sa stala taká vec, že zvieratkám niekto zničil škôlku v lese. Takže teraz ju musia trošku opravovať. Tak, aby ste vedeli, že čo sa deje. Všetci sa tejto správe tešíme. Rozlúčime sa s rodičmi a tí sa poberú do práce. Potom nám pani učiteľka predstaví svojich pomocníkov. Deti, pán Fúzač je tesár, začne pani učiteľka. Čo je tesár? Opýta sa Veveričiak. Je to môj najlepší kamoš. V škôlke vymýšľame rôzne zábavky a hrávame sa spolu. Tesár pracuje s drevom, objasní pani učiteľka Sova. Stavia a montuje rôzne stavby alebo veci z dreva. Napríklad tu v škôlke nám pomáha s hniezdami na strome. Pán Fúzač je zručný a naozaj ovláda svoje remeslo. A čo robia páni mravčekovia? Zaujíma malého zajačika. Páni mravčekovia sú robotníci. Pomáhajú tesárovi a prenášajú najmä vetvičky. Keď sú pre nich niektoré príliš ťažké, pomôže im pán roháč. Dokončí pani učiteľka svoj výklad. Chrobáčikom všetci ďakujeme za pomoc. Pani učiteľka pokračuje. A viete, aké povolanie vykonávajú v lese vaši rodičia? Ja viem, prihlási sa Ješko. Môj ocko má zelovoc. Zbiera ovocie, ale my ho nejeme. Preto ho zbiera pre iné zvieratká. Tvoj ocko robí užitočnú prácu, výborná odpoveď, pochváli Ješka pani učiteľka. A moja mama, začne Sikorka, pomáha panu ďatľovi v ambulancii, je zdravotná sestra. O, môj ocko je policajt, pochváli sa malý jazvec. Dáva pozor na to, čo sa deje v lese, stráži nás. To je skvelé, vaši rodičia sú veľmi šikovní a vy ste určite tiež, povie uznanlivo Sova. Preto mi teraz pomôžete so zašpinenými hračkami. Musíme si ich umyť v jazierku. To bude zábava, k jazierku nechodievame každý deň. Všetci škôlkari sa prechádzke potešia. Každý vezme obľúbenú hračku a spolu sa ponáhľame za pani učiteľkou Sovou. Keď prídeme k jazierku, vidíme sedieť na brehu nešťastnú žabku. Čo sa ti stalo, žabka? Pýta sa hneď pani učiteľka. A v noci tu bol veľký zmetok, začne rozprávať žabka. Zobudila som sa na to, že sa niekto kúpe v jazierku. Žabka sa snaží spomenúť si na všetky podrobnosti. Niekto sa kúpal v noci? Čudujem sa nahlas. O, aj mne to bolo zvláštne, pokračuje žaba. Horšie však je, že mi zakalil vodu v jazierku. Tak tu teraz sedím a čakám, kým sa blato usadí, aby som mohla ísť späť do čistej vody. Ach, to je mi ľúto, povzdychne si pani učiteľka. Deti, hráčky teda umiem neskôr a vedie nás späť do škôlky. Určite to bol ten, čo nám zničil škôlku. Pošepnem po ceste Veveričiakovi. Kto iný by to mohol urobiť? Tak, koniec. Tak, ak ste zvedaví, ako to celé dopadne, tak si môžete požičať z knižnice túto krásnu knižku. Tajný život v lese. A ja vám prajem krásne dni. A keďže apríl je mesiac lesov,
Tak vám prajem, aby ste mali krásne všelijaké parádne dlhé aj krátke prechádzky s rodičmi po lese. Aby vám bolo pekne všetkým. Ahojte!